sa na to chytá niekoho. Ale však kde sa tam postavím, keď si videl to, čo to robí? Potom sa chvíľkami pustí, hej, čo to spraví. Potom sa to ustabilizuje. To je na začiatku také zlo. Na budúce budeme mať športový počkávkov. Čačo, veď ju chyť. No pozri sa, čo to robí. Ticho, odpredu fotí, nie od Aj zadok je krajší. kolena pokrč. Počkaj, túto nohu nemám, nemám druhú nohu. Nemám druhú nohu. A počkaj, nie, naopak. Nie, počkaj, a to čo? Teraz? Pohode, len stoj. A teraz si predstavte toho, čo chodil medzi tými onými. Žralokmi. Čas si to chceli na ten váh natiahnuť. Nie, už nemôžem. Ale deťka, však to je dobré. Náhodou. Koľko to stojí tá šľúka? To je gurtňa z kamiónu, to je v pohode. Len to treba čorknúť, 5 minút strachu. Takto no, nie. No máš zostať z boky z toho. Nie, to musí byť úplne najskôr Stojí na tej jednej nohe, to stojí na zemi normálne. Podávaj sa preto. Do kolena. fakt? Ty nemáš šancu ovplyvniť, na to? Jak to hrozný? Už budem invalid na obidve kolena, ďakujem. Ale je to perfektné. Tak troška nejdem. Však hádam, to nerozbehneš až sem. Do kolena. To sa stalo. Nemôže byť vystresný. Nie, to zdravotný spôsobí. A môže byť na tom iba jeden človek? Teraz áno, lebo mám tam slabé Hej? konce. Ja už čakám, keď sa vykopne smerom ku mne. Tak ja to môžem to len pristaviť. Áno, A potom to už ten balans nerobí. nemôže na to stáť, len pri balansu. Nájdi si iného, koho bude dokopávať, dobre? No to dobré. Ja to natáčam. Dobrý si. Ja ťa vymením. Milan. Jano, ukáž to ty. To sa nedá Janko, no ukáž to ešte ty. Prejdi 2 metre. lebo lepšie aj balansuješ to, vieš. Potom keď som videl tých Brazílcov, ešte sadne na to, vyskočí, sadne, vyskočí. Však ja som to videla na horizontoch celý život. A tak tam to, áno, a tak to volajú fakt lajny, tí Nemusíš Češi. sa vyzvať, to je na tebe. Budeš mať modré nohy. Alebo zelené. Áno, a ona nevedela, že Slováci, čo je lajno, hej? A všetci sa tam rehotali a ona to nechápala. A dobre sa na tom húpa.